Poď do školy, bože. Teraz titri olej, neviem, kde ho mám, titri olej. Titri olej mám používať. Titri olej na to, no. Ale ja chcem naspäť len kony, ale že ty mi povieš, čo mám používať. No, iba z Meginu. Ty hýbaj z Meginu. Pošli Safiu. Smiešne, nahrávam aj Gerešovú mamu. To je Najdeš. problém. To vidí 5 ľudí. Potom si môžeš dať ten šampanský čaj? Ale toto bude na... Áno. Pešli sa. To bude na YouTube a hneď, ak to tam dáš, tak to zarobí miliardy. Odejdeme preč. Tiež by. Kabral gitaru. Odpolenku do školy. Toto teraz spravíme na mili. Ozaj, aká je tam obťažnosť? Dobre, tak na mili. Ale ja to spravím na mili, však vy nemusíte. Toto je akurát tá potrestaný konec. Henten na čo Ale keď to nespravíme aj my na mili, tak nastane achievement. Ako? Keď to nespravíme aj my na mili, tak nastane achievement. Dostanem. Dostaneš. Dostanem. Dostane. Lukáš, už si v save house? Áno. Keď ho zhodíme a zabijeme, tak nebude sa házať. Ty! Ozaj, je achievement, že tuto pustíš nejakú danú platňu. A vy ste odišli. Počkaj, čo? Tam čo sú tie platne, tak tam... Tam môžeš pustiť No. danú platňu a za to je achievement. Dané platňu. Ale zvuky. Dané. Dané. Danú platňu. Pán Prosím, Smietana. Ty Smietana hnusná. To bolo rýchle. Máte No to bude mať to video Ja 5 som minút. utekal, áno. Nejebe ti trocha! To je bílé. Pome! Pome! Ale pome, som sám tu. Lebo sa liečím, lebo mám 93%. Ale lekárničky ste si nehali. Nenehali, ale nepotrebovali sme. Ja? Aj keď ja som si healol jedno HPčko a zebral som si ďalšiu, lebo mi to ľúto bolo. Aj ja. Rozumieš ma do pice. Zas dal vyhľadávať, podľa Gajdoša to vyhľadávalo určite. Lebo zas lagy mám jak Maria. Ježiš. Fuj, vole, tu je vracanica. Vyzerám ty klášu. Ježišmaria! Ale ja som tam hodil! Pomoc! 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 Idem, Pomoc! ale... Pomoc! Ty! Mária, 4 HPčka mi ostali. Prosím! Zdvihnite vola do negra. Ale negrica zdvíha negra. Ty! Hej, zdvihni ma, ty cigánka špinavá! To je skiller. Ešte mám ping, jak potrestane. Jak? Jak sa to dostalo? Ježiš! Tank. Jak sa žerú dozadu. Ty debil! Jaj. Ty debilko! Nie. Ty debilko! Si spravil dementák a teraz... Aha. Je tam pôjde klásne ho porady. Je tam voda! Bojím sa. Môže zhoreť na 2 razy. Je to po cigánke špinavej. Don't stop the... Got it! Ježiš. Tu je hovno pečené na zemi. Ježišmaria, prečo tam sú dvaja Pomoc! naraz? Čo bol aký kombo bombo? Po mne nikto nejde, lebo mám lagy. Všetci to dobre vedia. Čo to stolí? Kde je Vič?
Poviem. Myslíš, že ho vyplašíš a zároveň... Pustite! Špíne! Ja mám málo HPček! Uhnieme pomôcť. Uhni, Debili! Judec. Á, žebraci špinaví, jak vás nenávidím. Ale však to robí špatná smetana. Ja som vzadu, však Neprestaneš! dostrieľajte ho. Jau, ale to som bol ja. Ukáž, hodí tam molotov donútra. Nie! Prosím vás, poďme už. Prosím vás, poďme už. Poj! Malomocný ľudia. Nie, to tomu vrátim. Však máš lekárničku, healni sa. Budem to vrátiť za teba. Nemám náboje. Á! A čo tu? Však musí ísť donútra, ten smetanový drbo. Debil! Ty si debil! Na čo to robíš? Jebe ty? Ty rozprávaš? Tebu! To má pikačka. Ale nebral Vlado. Ja som ho zabral, ja som Peťak. Chabri! Bohom zabudnú tú brokovnicu. Ja som zebral voľako milú brokovnicu omylom. Moju. Hej, pomoc! No? Oli, čokej tu je! Prečo uteká ten stráček špinavý? No? Idem pre teba, dočkaj. Ja ťa budem zhora istý. Ježišmar, ešte doma skočí. Vytoč ma. Morec, si spadl, nemám Vytoč HPčka. na nás. Chodaj tam len keď. Robím presne opak toho, čo robí Hudes. Vidím! Dobre. Hej, dajte mi lekárku, Volado. Ale iba keď to povieš ako oný, trpazlík. Příteli, dej mi healnúť. Ježiš, skočil som dole! A ja. Len tu je víč. Vyplašme ju a... Hej, mám 4 HPčka a utekajú za mnou. Horda uteká. Utekaj smetana. A zavej sa, a nezatváraj. Nehaj, kraj. Tam nechali na vydále. David sa obetoval predtým. Tavička, však ja som otvoril dvere, nek Hudec sa dobije a nič. Ale nedá slaviť. Je prísne, mŕtvý. basták. Už toho do chrbta. Coach! Maciel utekal. čo si spíva? No čo si spívala tá cigánka? Aha, we made it. Oh yeah. Čo si spieval cigánka? To som si ja spieval vlastne. Keď je cigánka. Vytočil. Teraz si ma vytočil, kámo. Ja som to len prebral s tým, že si kleskal z panovice. Žokej je tu. To je problém. Ako čo robíš? To bolo veľa. Pozor. To bolo veľa strel. Budeš si hovoriť, čo je veľa, čo nie. Sorry, to nebolo do teba, to som to dogajal, že to netrafil. Má to kríma. Čo? Vytoč ma. Kríma takže strieľaj tam na. Dobre. Start. Dobre. Bastard ešte si očividne. Je to na Dobrý. sehol.
Ale tu je víc, tak to už štátnem. Počkaj, ja idem Mikačko. Hej, počkajte, dávam sem zapálne náboje. Víš, nevie ísť po staré, vy? Ona vie ísť po staré? Zapála. Poviem prečo. Ježiš, pomoc. Ága. Zrazu Ježiš, jaká nie! Pomoc tu! Komu? Kde je ten Komu? buzerant? Dám peniaze buzerant. Ešte aj ale ciaka. Ježiš Maria. Čo? Už neboj sa, ťa okrádim. Peter. On sa to vysiela, on sa skočil dole. Dole mal dole. Pasáž, to má kanál? Ale it stinks inside my head. Ježiš, toto nie, hej, nestrieľate dát. Ale nemôžem Ty vylísť hore. si videl. Dobre, toto nie. Sajta nás Ale pasta. Ja mám 12 života. Proste ja som plesno Ja mám zamykal, 12 to spadla štátko. Nemôžeš do ničoho ani drgnúť. Zápalnú fľašu podem. Nemôžeš, to nás zmysel, nie. Ďalšiu, ježiš, ty tela. Už ešte spýtať s tým spýtou. Dobre. Dole. Hej, choďte dole, mňa bijú. Choďte dole. Ani ja. Choď dole. Dole sú tež. Ale mňa bijú. Hej. Uj, Marko, uj! Si taký odporný, taký si nechutný. Ty si nastakovaný na rebríku zombici. A zasa tam sereš, rotí sa. Maria Dementy. A Peter tam ešte plus. Oj! Ja skapím! Pomoc! Charger. Charger sa mnou rozvalil auto. Ježišmaria, Charger tam je, ale... Hudec! Hej, ty, Hej, heal ma! Gajdoš. Tak hore sú lekárničky veci. Gajdoš, čo robíš? Pustil som Macia, aby som zebral lekárničku. Kde sú lekárničky? Tuto. To je kde? No, boli tam. Ale Gajdoš si ju zobral. Hej, A hudec počkaj, má. tam. Marko. Ale hudec má Macej, nestýlaj do mňa. Hudec má Macej života. Nehovám! Macej života. Húčan No musím teraz, povedať. veď. Ešte ja som na strel. Použijem ju. Vytoč ma. Teraz proste. Ty jebos... Aj! Postihnutý. Hilný Davida, ty vec. David, pusti ho. Prečo? Rýchlo. Nie. Á. Čo to je? Ja tak chcem heal Gajdoš. Nie. Ale už nás začal healovať, to na toho prestav. Kombo naše. Vytoč ma. Načet. Ahoj. Feťak. To nepohrnem tým. A sú naozaj bolavé. No. Teraz si dám a rýchlo utekám do save houseu. Čiže aj feels here. Ježišmaria. Ona bola pikačka. Hej, David. Ale som ti pomôcť. Hej, Hitler ma bije. Ďakujem. Ale ja som na neho strieľal, však ja som mal ohnivé náboje. Hudec, čo míňa lekárničky. Ja ale nedvihli ste ma, ale ste zastrelili ako? Však ja som to nehal na Gajdoša. Dobre. Nedvíham nikoho, keď bude volať dosť vás na zemi, zabijem ho. Ja som ho zabil a utekal som, že minul všetky lekárničky. Dominul všetky. Však ten, čo tu zostal, Hudec. On použil 3. Ja som použil jednu a nebral som si vlastne, ja som použil jednu a nebral som si.
Ale víte prečo ste poškodení, lebo vy ste boli v safe house veci. Vždy, keď je lekárničky, tak... Ešte vyprávajme štyra cez seba. Teraz som jedno... Nie, prečo teraz nikto nerozpráva? Dobre. Pečok, Au! Nesilej po mne. dajte mi hudeca. Srant. Ježiš, nerob toto! Oni sú potrestaní, obidvaja. Nemá Zabite sa, dajte nám pokoj. Zabijeme hudeca. On kazí hru. Zabíme Gajdoša, poďme! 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 Ja vás proste. Skapeš predu, hej, keď nám vláč skoč, tak ho nedvíhajte. Čo sa staneš? Kráva sa z tej šroty dole. Ježiš, to není možné už. Karka instantne zmizla, ale... Taká vecku, len vychabrila. Bohatstvo. Ale to sekol do mňa, excuse-mujem tu. Ani ja. Nepovím doma máče tu v ruke, Gajdoš, že videl som to. Ja som do teba sekol. Aha, dobro. Mohlo by to byť obidva. Ticho. Nedá sa prejsť cez mňa, ale... Ale mňa udrela. Ide hore, ale. Ja ju nahrám. Čila! Ona vyskočila na strechu. Nie. Vyskočila na strechu a utíkla. Nela. Padla dole. My nahráme bič. Čila, čo robí? Vučí. Ja ho hilnem, aspoň sa viem ho brániť. Poď sem, ty! Nejde sem. Tak skap. Kam sa máš, zombici sú všade. Čak, ale ty sa zatiaľ môžeš oháňať, ja ťa môžem healovať. Ty môžeš mať aj miličko, keď ťa healujem. Aha. Lajpa. Čo? Nenafral som sa toho vlaku. Nejde tank. Nej. Čo to máte? Pane Bože. Marko, prosím! Hej, nechal to nebude Čo vám spravili? Nám bije charger prosto, lebo... Nám nás sú zatažení, tí chargery. Prosím. Hej, prosím, neskap to všetci. Gajdoš, ideš, okej, pozor. Je sa... Prosím, čo to bolo? Nedvihneme hudeca. Ježišmaria, nie. Nie, prosím. Tam je. A dobro. Nedošli náboj. A nedošli. Hej, redujhajte, ale to áno. Nie. Dobre, na to budeš škrpeť, lebo ja som tam zdvihol, ty buzerán. Ne, ja ho zdvihnem. Len sa vyhylnem, aby neukradol lekárničky. Ja sa healem až To je dobrý nápad. Maciej, to čo si spravil, ty buzerante? Však Lukášovi nezostane. A mne dostal tiež. Á, to hore sú. Teraz neprejdeš finále. bič. Ty neprejdeš, bitch. Bitch of the... Friendship. Tu ďalšie, rýchlo ber. Dal si tu tých lekárniček, musíte sa bať. Však ale to by som ho nemohol furt zdvíhať a púšťať na zem. Už ja sa healuj ešte jednúc. Ja sa, vy keď ste ju byli, tak ja som vás obchádzal a išiel dopredu. Však, potom ste tady skončili. Na jednom jockey a druhom charger. No hej, proste Charger, nevím čo má proti negrom. Celé Furt len ty ho rád, mám na ale sebe. vždy len zachytajú. A dokále ďalšiu lekárnička. aj. A hore sú 4 ešte. Hore sú ešte 4. Tak to ešte sa môžem raz hilnúť. No. Môžete ešte dve zabrať. Bral som zapalnú pre naše dobro, aby to tu bola do nehodou, nepoviem kto. Jo, mám jednu. Pome! Ja mám jednu zapálenú, chceš. Dobre. Tak sa opínam, jak tam. Pome!
Budeš mal čo jesť? Budem jesť, áno. Tak poď teraz. Ty. Hej, ty idem. Máte toto tam daj potom. Cigán, hnusný. Ty si špatný storočí ujko. Čo? Kde ja? S zajebanými topánkami. Aspoň ďakujem, to bolo milé od teba. Nespravil by som to Nech isté. sa páči. Tak som jedičene s podkom. Ono je Pulp Rocky. Fiction, takže... Roky ide a odzadu. Jež Henry Hunter. Speedo Hanta ide. Kde je tá tanka? Hunter je mŕtvý, zhrbatý pes je tiež mŕtvý. A kde je tanka? Pozor, Majko, pozor! Čo? Ale čo on sa na nás blinkol? Však na tak zebral vždy. David, kúkni sa na svoj ping a potom uvidíš, že kto sa ide blinkol. Prečo? Ale prečo? Ježiš, ja sa nemôžem vyšľať. Auto cez zem prešlo, ale. Prešlo cez zem na auto. Mohlo cez zem na prejsť auto? Jaže, čo Nech sem? toho nebere, toho nezachránime. Bude pekne, že sa mi hodil do strely. Vy nemáte pájku? Tuto by sa hodila. Mám. Hoď. Ježiš, skoro som padol. There's Gata. Nemám peniaze, pozerám. Za stand ide, tuším. Tak ide. Treba rýchlo mu odísť. Dola ma sa kope tam ešte. Ty kokos, tuším prvý raz, čo sme všetci štyria živí. Dobre. Nestrieľaj, chudec. To je prvý, jak sme to dali. To je prvý, jak sme to dali všetci. A seriózne. Seriózne. Seriózne? Museli by sa tváriť na video. Že to víme hrať. Že to víme hrať. Aby sme tí miliardy dostali hned potom. Teraz môžeme ísť do versii. A to už radšej nenatáčaj, lebo nedostaneme miliardy.